Skame vznikol z malej remeselnej dielne v Lombardii, v jednom z najväčších priemyselných regiónov Talianska, ktorý leží iba niekoľko kilometrov od Milána v provincii Bergamo. V roku 1962 v čase veľkého oduševnenia talianska verejnosť ešte len získavala skúsenosti v oblasti ekonomického rozvoja. Vznikol tu priestor pre tých, ktorí vedeli, ako sa chopiť príležitosti, ktorá sa núkala expanziou trhu, pričom nešetrili energiou a zanietením. Všetko sa to začalo výrobou izolovaných klincov. S úvodnou myšlienkou prišiel Giovanni Scainelli. Oslovil svojich troch priateľov Luigiho Piccinalliho, Gianniho a Cornelia Palaminiovcov, ktorí sa k nemu pridali a stali sa zakladajúcimi členmi firmy. V zápäti dorazili prvé stroje, sústruh a nožnice. Popri výstavbe nového skladu začalo fungovať oddelenie galvanického niklovania, v ktorom bola nainštalovaná prvá lisovacia forma na plastové komponenty. Čoskoro boli vybudované priestory pre vývoj a testovanie nových produktov. Skame filozofia je postavená na základnom princípe neustáleho vyhľadávania nových možností, ktoré sú vždy funkčne dokonalejšie a praktickejšie. Cieľom je vyriešenie problémov vznikajúcich v súvislosti s využívaním elektriny. Aby boli tieto zámery dosiahnuté, zachováva sa stály a priamy kontakt medzi zákazníkmi a pobočkami zriadenými po celom svete. Len tak sa dá porozumieť potrebám a požiadavkám trhu a reagovať pohotovo s profesionálnym prístupom a know-how. Výskumné stredisko dokáže veľmi rýchlo vytvárať nové prototypy prostredníctvom najnovších technológií, ako rapid prototyping, stereolitografia, silikónové formy, precízne voskové odliatky a nylonové lepenie. Výsledné prototypy sú pravidelne kontrolované pomocou absolútne presnej optickej techniky v laboratóriách. Výrobky Skame predstavujú garantovanú značku najvyššej kvality. Od roku 1993 je spoločnosť držiteľom certifikovaného systému kvality, ktorý zahŕňa všetky stupne výroby. Laboratórium spoločnosti je vybudované podľa prísnych predpisov Talianskeho inštitútu na udeľovanie značiek kvality. Počas záverečných testov sú výrobky podriadené precíznej kontrole, aby sa zistilo, či vyhovujú potrebným štandardom. Skame sa zameriava na špecifické potreby trhu, vyhľadávanie a tvorbu nových technológií a materiálov, ktoré v sebe spájajú kvalitu, bezpečnosť a ekologickú nezávadnosť. Skame kladie zvláštny dôraz na pracovné prostredie zamestnancov. Spoločnosť zaviedla bezpečnostný systém riadenia, ktorý neustále monitoruje možné riziká na pracovisku, schvaľuje opatrenia na prevenciu proti úrazom a na ochranu zamestnancov. Ľudské zdroje sú dôležitým artiklom pre firmu, ktorá sa spolieha na profesionalitu vlastných špecialistov. Pravidelné školenia sú nevyhnutnosťou pre udržanie tempa pri vývoji moderných výrobných technológií. Organizácia práce podlieha neustálym analýzam a skúškam, ktoré prispievajú k plynulému rozvoju. Vďaka dostupným prostriedkom a systémom je Skame schopné navrhnúť a priamo vyrobiť väčšinu komponentov potrebných pre vlastnú produkciu. To robí zo Skame spoľahlivého partnera, ktorý reaguje rýchlo a primerane na osobné potreby zákazníkov na domácom alebo zahraničnom trhu.
súčasnosti Skame ponúka kompletnú škálu komponentov a zariadení pre výrobu elektrických inštalácií. Katalóg Skame obsahuje viac ako 10 000 produktov. Moderný a plne automatizovaný výrobný systém garantuje produkty s vysokým stupňom spoľahlivosti. Pre Skame je základom kvalita a inovácia založená na tomto vysokotechnicky modernizovanom výrobnom mechanizme. Rozsah spoločnosti súčasne s profesionálnym prístupom a vernosťou zamestnancov umožňujú poskytovanie služieb na vysokej úrovni. Logistický pilier je dôkazom pozornosti, ktorú Skame venuje svojim zákazníkom. Moderný automatický skladový systém dovoluje optimalizovať zásobu hotových produktov a vytvára predpoklad pre vybavenie objednávok v čo najkratšom čase. Akákoľvek súčiastka alebo príslušenstvo sú rýchlo a presne vyhľadané vďaka rotačnému skladovaniu. Vysoká flexibilita produkcie umožňuje spoločnosti pružne reagovať na požiadavky a potreby zaznamenané obchodnými zástupcami či pobočkami. Škála produktov Skame je rozdelená do makrosektorov, ktorými sú materiály pre bežné použitie, komponenty a systémy pre elektrické sústavy, zmontované zariadenia a príslušenstvo k zariadeniam. Výroba Skame sa neustále vyvíja, pričom bezpečnosť a funkčnosť sú kľúčom k úspechu všetkých produktov, ktoré ani dizajnom nezaostávajú za kvalitou tradície Made in Italy. Produkty Skame majú široké využitie v náročných podmienkach stavebníctva, priemyslu, dopravy, na verejných priestranstvách, ako aj v prostredí, kde hrozí nebezpečenstvo výbuchu. V polovici 90. rokov začalo Skame expandovať na medzinárodnom trhu, pričom v tomto trende neustále pokračuje. Skame sa snaží dodávať najvyššiu kvalitu na trh danej krajiny s cieľom byť bližšie k zákazníkom, pokiaľ ide o produkty a poskytovaný servis. V súčasnosti má Skame na domácom trhu 21 obchodných zastupiteľstiev. Na 4 rôznych kontinentoch operuje 13 pobočiek a veľké množstvo partnerov pôsobí vo viac ako 80 krajinách sveta. Zahraničné trhy predstavujú pre Skame dôležitú výzvu vďaka potenciálu firmy pre rozvoj a zvyšovanie produkcie. V roku 1993 získalo Skame certifikát od Quality Management System, ktorý je zhodný so štandardmi UNI EN ISO 9000. Tento certifikát bol obnovený roku 2002 v súvislosti s novými normami Vision 2000. Toto dôležité ocenenie Inštitútom pre kvalitu systémov garantuje najvyššiu kvalitu výrobného procesu. Skame nešetrí investíciami, aby splnilo najnáročnejšie kritériá a pokračovalo v dynamickom rozvoji.
Skame bolo vybudované v harmónii s prírodou v hornatom prostredí. Časť energie pre výrobu sa vytvára využitím novej fotovoltickej technológie, ktorá premieňa slnečné lúče priamo na elektrickú energiu bez pohyblivých častí alebo emisí znečisťujúcich životné prostredie. V roku 2003 certifikovalo Skame svoj environmentálny riadiaci systém, čím potvrdilo citlivý prístup k ekologickým otázkam. Skame miluje šport a na každú výzvu reaguje rovnako športovým duchom. Skame bojuje vždy za lepšie výsledky. Z tohto dôvodu pomáha pri snahe mladých športovcov, ktorí pristupujú k tréningom a tímovej práci s nadšením a obetavosťou. Skame je vďaka svojmu inovátorskému duchu a skúsenostiam získaným počas svojej existencie schopné ponúknuť klientom otvorený pohľad na vec. Tolerantný prístup je krokom vpred na domácom aj zahraničnom trhu. Skame je spoľahlivý partner, ktorý ponúka riešenia vysokej kvality distribúcie elektriny podľa medzinárodne platných predpisov a noriem.